Tu je obsadené, čakám priateľa. Ale to som ja. Preboha. To ste vy, pán Zajac? Áno, veď sme si písali na Facebooku. Ale išli iba o žart. Prepáčte, musím si zavolať. To bola iba sranda. Mohli by sme ostať priateľmi. Možno áno. Včera som videl taký dobrý film. Bolo to o dvoch ľuďoch, ktorí sa aj cez všetky prekážky dostali k sebe. Dajte mi pokoj. Som nejaká unavená. Ešte, že som tu autom. Aspoň ťa môžem hodiť domov.